Väčšina ľudí stagnuje, pretože necvičia ani náhodou do zlyhania a nejdú okolo zlyhania ani z diaľky. A ja to vidím pravidelne, jednak ľudí, ktorých koučujem, ale jednak aj v posilke, aj na internete, že ľudia nemajú poňatie o tom, že čo je vlastne skutočné zlyhanie. A myslím si, že to je jeden obrovský problém, že väčšina ľudí hľadá nejaký dokonalý tréningový plán, kde si myslia, že potrebujú nejakú špecifickú schému, že na normálne cvičenie proste ich telo nereaguje a teraz potrebujú nejak špeciálne si rozdeliť počas týždňa svalové partie a cvičiť jednu svalovú partiu s druhou a s treťou ju necvičiť, pretože to telo to nejak strašne spozná a nebude rásť, pretože je to zlá kombinácia svalových partií, alebo že nejaký cvik konkrétne je zlý a z toho cviku nikto nikdy nenarastie a iný cvik je dobrý a podobné všelijaké sci-fi teórie, čo mi veľmi pripomína teda chudnutie a kalorický deficit, že ono v konečnom dôsledku ten mechanizmus, akým funguje telo, je extrémne zložitý, ale to, čo potrebujeme vedieť k tomu, aby nám to fungovalo, tak to je extrémne jednoduché. Niečo podobné, ako keď zapnem svetlo, tak to, čo všetko tomu predchádza a aký vývoj v rámci ľudstva a spoločnosti bol potrebný na to, aby sme sa dostali k tomu, že ja si tu môžem zapnúť svetlo alebo telku, tak to bol obrovský vývoj, ale je to tak jednoducho urobené, že stačí, že stlačím diaľkový ovládač a všetko funguje. A z kalorického deficitu sa robilo niečo podobné, že ja teraz musím pochopiť celú biochémiu tela a neviem čo všetko na to, aby som bol schopný schudnúť a pritom je to čisto len o tom, či budem v kalorickom deficite. A to, že tie procesy vnútorne sú zložité, ale ja ich nepotrebujem poznať tak, ako nepotrebujem poznať, ako funguje televízor, elektrika a ďalšie veci na to, aby som si pozrel ráno. Takže veľmi podobne je to aj s cvičením, že áno, tie procesy sú zložité a áno, musím spĺňať nejaké základné veci, ale ako tréning sám o sebe je veľmi primitívny. Telo funguje veľmi primitívne na veľmi primitívnych princípoch len z toho dôvodu, že keby to tak nebolo, tak my sme moc hlúpi na to, aby sme boli schopní ho nejakým spôsobom ovládať. Tak ako väčšina ľudí je príliš hlúpa na to, aby si sami doma svojpomocne postavili televízor a urobili malú elektráreň a fungovali sami o sebe. Takže veľmi podobné je to s cvičením a so všetkým, že telo je stroj, ktorý dokáže ovládať aj opica. Takže tak sa na to treba pozerať. No a neexistuje nejaký super zázračný tajný plán, že toto je lepší plán ako nejaké iné. A to si treba natvrdo uvedomiť a nebyť romantik okolo tohto. No a jedna jediná vec, ktorú musíme mať na pamäti, že pokiaľ to telo nedostane dostatočný impuls a pokiaľ nebudeme končiť veľmi blízko zlyhania, a k tomu sa ešte dostanem, tak ten impuls tam jednoducho nie je. A je to znovu podložené vedou. A môžeme sa hádať o tom, koľko chceme. Môže niekto robiť 10x10, GVT alebo akýkoľvek vysoký objem. Stále je to len o tom, že pokiaľ ja pridám objem, musím ubrať intenzitu. A intenzita nie je len tá váha náčinky, ale intenzita je aj tá intenzita, s ktorou cvičím. Čiže intenzívne cvičenie môže byť aj to, že si dám ľahkú váhu, ale budem s ňou robiť 20 opakovaní, pričom to 20. opakovanie je zlyhanie. A pokiaľ ja nebudem takto cvičiť, ja budem cvičiť tak, že budem mať pri každom cvičení obrovskú rezervu, tak Pán Boh mi pomáhaj, pretože ďaleko sa nedostanem. A ľudia tú predstavu, garantujem vám, že väčšina z vás, čo pozeráte, nechcem sa nikoho dotknúť, keď teraz pôjdete klikovať a poviete si naozaj, že teraz idem do zlyhania, ale naozaj do zlyhania, nie čo si myslím, že je zlyhanie, ale naozaj do zlyhania až do momentu, že sa úplne zastavím a 10 sekúnd budem bojovať o to, aby som sa pohol o 1 centimeter, tak zistíte, že veľakrát končíte možno 5, 6, 8 opakovaní od zlyhania. A to skutočné zlyhanie vyzerá tak, že tých posledných 5 opakovaní je veľmi, veľmi pomalých. A s tým, že progresívne každé ďalšie pomalšie. Až prídeme do momentu, kedy sa pokúsim urobiť ten pohyb a v podstate ma drží už len statická sila. Čiže nejak sa držím, snažím sa vytlačiť váhu, už akýkoľvek cvik robím, a nie som schopný sa pohnúť ani o centimeter 5, 6, 8, 10 sekúnd, akokoľvek dlho bojujem. A to je skutočné zlyhanie. A to naozaj to robí málo kto. A problém je, že keď ja niekomu poviem chod 2 opakovania do zlyhania, 2 opakovania,
tak jeho odhad toho, čo je naozajstné zlyhanie, môže byť tak ďaleko, že on bude končiť čas opakovaný do zlyhania. A je to problém. Pri začiatočníkoch nie až tak veľký, pretože začiatočník, keď bude robiť akúkoľvek aktivitu, ktorú dovtedy nerobil, tak sa bude nejakú dobu posúvať. Ale pokiaľ tento mindset si udržia ľudia aj neskôr, že cvičia už nejakú dobu a budú cvičiť týmto štýlom, že mne sa najčastejšie výbaví, keď som videl v posilke, keď niekto stiahuje kladku, že doslova urobil kardio a to posledné opakovanie vyzeralo tak, že by ich urobil ešte ďalších 20, tak s týmto sa naozaj nikde nedokáže posunúť a myslím si, že to je problém väčšiny ľudí, ktorí stagnujú v posilke, že nie sú mentálne naladení na to, že je nesmierne dôležité ísť veľmi blízko toho zlyhania alebo do zlyhania. Toto je presne to, o čom hovorím, že v princípe tá váha sa úplne zastaví. Toto je ešte evidentne ďaleko od zlyhania. Toto dokonca, tento to má celkom premakané, tak má 1 milión subscriberov, tak by sa to aj očakávalo. Takto nejak vyzerajú opakovania do zlyhania. Takto nejako vyzerajú opakovania do zlyhania.